Európa zbrojí, sankcie proti Rusku sa pritvrdzujú. Pápež František ostro skritizoval štáty za zvyšovanie armádnych výdavkov v čase ruskej invázie na Ukrajinu. Tento krok označil za šialenstvo. Pápež obvinil z hanebnej vojny na Ukrajine starú logiku moci, ktorá stále dominuje v geopolitike. Zdôraznil, že viac zbraní a sankcií konflikt na Ukrajine nevyrieši. Svet by mal podľa jeho slov prehodnotiť spôsob vládnutia tak, aby nepodliehal modelu ekonomicko-technokraticko-vojenskej moci. No, ja teda neviem, s kým... Ja teda neviem, s kým to pápež konzultoval, lebo Boh ako pri každej vojne bohužiaľ zvykne mlčať. Áno. A Putinová armáda teda nastoluje už mesiac mier krajine, kde vojna žiadna nebola, ale keby som bol ja ministrom obrany alebo nejakým expertom na bezpečnosť, ja tento problém určite by som vyriešil, lebo viem zohnať náhradu za súčasné zbranie, lebo vieme totiž, že dnešná generácia je alergická na všetko. Že? Takže hlavné zbranie hromadného ničenia by mohli byť sáčky s orieškami alebo mačacími chlpmi. A úplne fatálne by bolo delo vystreľujúce lepok. No, ja chcem rýchlo a krátko povedať, lebo ja som nič vtipné k tejto téme nevymyslela naozaj, lebo to nie je vôbec vtipná téma. Ja som bola múdre. Ty si aj, ale aj sme sa aj ty zasmiali, si to, aj ty si to dokázali, ja to proste nedokážem. Ja musím otvorene povedať, aj keď asi schytám kade tade, že nemôžem naozaj v tejto veci so Svätým Otcom súhlasiť, lebo ja si myslím, že áno. Modlitby Ukrajine teraz veľmi nepomôžu, ešte, takže... Áno, ja by som tiež povedala, že Svätý Otec nepovedal, že sa Ukrajina nemá brániť. Aj keď treba povedal, že netreba zbrojiť, ale ako sa má tá Ukrajina proti tejto hrôze, ktorá sa tam deje, brániť? Gumipuškami alebo šablami? No ono takto, že viete, ja obávam sa, že to musí byť nejako vytrhnuté z kontextu, pretože keby toto takto to myslel Svätý Otec, že netreba dodávať zbrane Ukrajine, lebo to tak z toho nepriamo a vlastne dosť priamo vyplýva, dosť priamo. Tak to potom vyzerá, že vstúpil do smeru. A to si nemyslím teda naozaj. Čiže tam to nejako inak to ešte musí súvisieť. Určite holubicami mieru sa nedá ísť proti ruským zbraniam. Netreba zase toto mať za zlé Svätému Otcovi. Každý robí, čo môže. Povedzme si, on naozaj nie je ani vojak, ani nikto iný. Pozrite sa, on urobil, čo mohol, zasvetil Rusko a Ukrajinu nepoškodenému svetcu Panny Márie. Skúsil. Nefunguje. Musíme vyskúšať, musíme ísť ďalej. Musíme ísť ďalej. A druhá vec je, že pozrite sa, ja som niekde čítal, to nejaký židovský rabín hovoril, lebo sa ho na to pýtali, že je tam tá vojna a že teraz čo na to ten Boh, jak Miško hovorí, prečo Boh mlčí? A on povedal, Boh nemlčí. Boh by tam vymyslel vojnu, aby sa Rusi naučili zemepis. A to je podľa mňa, to je veľmi cenná lekcia, že kde sú hranice a...